Dobrý deň, srdečne vás zdravíme. Ahojte. Zase z Egypta, z Hurgády. Máme tu krásnych 30 stupňov a začiatok novembra. Určite nám nezávidíte, sme o tom presvedčené. Mám síce bundu, ale ja sa potím. Lebo máme pustenú klímu. Každopádne, dneska by sme vám chceli ponúknuť našu ďalšiu službu, ktorú budeme ponúkať v rámci VA Reality. Tým, že veľa z vás sa na nás obracia, či budeme sa starať o ich nehnuteľnosť po prípadnej kúpe, to znamená, že ponúkať ju do prenájmu, upratovať, riešiť prípadné opravy, ubytovať, odubytovať vašich hostí, tak áno, konečne to budeme robiť, pretože ja sama som to nestihala. Áno. Tak Zuzička sa podujala, že to teda bude robiť. Áno. A poviem vám k tomu všetky detaily, že čo vlastne to bude všetko zahrňať. Naozaj už skoro rok v podstate ľudia, tí, čo kúpili apartmán, alebo aj ktorí tu majú apartmán, nie síce od nás, ale majú, ale naozaj nenašli takúto službu a možnosť, že by im niekto dôveryhodný, alebo niekto zo Slovenska alebo z Česka teda bol ochotný takto spravovať, alebo teda starať sa o tú nehnuteľnosť, keď sú tu oni není, a riešil teda prenájom nehnuteľnosti, keď oni tu nie sú. Takže konečne sme sa na to odhodlali a ideme do toho, lebo naozaj Verka nemala na to absolútne čas, a tým, že teraz sme už začali plnohodnotnú spoluprácu, tak prevezmem túto časť týchto služieb teda ja. No a čo teda z toho všetkého bude vyplývať, alebo čo vám teda ponúkame my? Takže ak plánujete, alebo už máte kúpenú tú nehnuteľnosť, tak tento kompletný servis vám teda ponúkame. Ja tu mám trošku taký ťahačík na papieriku, aby som nič nezabudla. Tak, samozrejme, dohoda podmienok, uzatvorenie zmluvy, čo všetko vyplýva, naše povinnosti, vaše povinnosti, všetky teda záväzky a všetky veci okolo toho, takže samozrejme budete to mať oficiálne na papieri, bude oficiálne všetko dohodnuté, potvrdené, čierne na bielom, takže dohoda podmienok, samozrejme stanovenie ceny nehnuteľností, s tým vám poradíme na základe toho, kde máte tú nehnuteľnosť, v akom je stave, či je to novostavba, či je priamo na pláži a tak ďalej, takže cena sa všetko bude odvíjať od toho, kde teda je ten apartmán a samozrejme aj aký je veľký a v akom štandarde je teda zariadený. Takže stanovenie ceny, úprava apartmánu na teda potreby prenájmu, to je tiež dôležité, že teda musí ten apartmán spĺňať nejaké štandardy, ktoré tiež vám potom sa k tomu vyjadríme, to budeme s každým individuálne riešiť. No a ďalej, keď už teda budete naši klienti a dohodneme sa na podmienkach a budeme všetci spokojní a šťastní a ideme teda už konečne robiť nejaký biznis, tak čo všetko vlastne bude v tom našom servise. Takže check-in, check-out hosti, takže ubytovanie a odubytovanie, samozrejme kontrola pri odchode ľudí z apartmánu, kontrola komplet apartmánu, či teda niečo nebodaj tam nebolo poškodené a tak ďalej, takže odchádzajú s tým, že sme si všetko vydiskutovali a apartmán je na poriadku. Samozrejme upratovacie služby budú zabezpečené, takže toto všetko zastrešíme. Prípadne, ak by došlo k nejakým problémom, tak riešenie týchto problémov v rámci apartmánu, tieto podmienky, či už nejaké poistenie alebo nejaké potom náklady, ktoré s tým vzniknú, tak to tiež bude všetko zazmluvnené a budeme to riešiť individuálne podľa problému. No. Ďalšia dôležitá vec, teda ako budeme prezentovať váš apartmán, aby sa čo najviac teda počas toho roka prenajal. Ja by som chcela ešte dodať, že vlastne my, že chceme robiť tie služby inak a lepšie ako tí ostatní, tak by sme vám chceli ponúknuť, že vám vieme zabezpečiť aj odvoz a dovoz z letiska vašich klientov. To je jedna vec. Nie my osobne, ale proste máme na to ľudí, ktorí pre tých vašich klientov vedia prísť, odviezť ich a doviezť ich. A ďalšia vec, že vieme zabezpečiť aj nejaký prvý prípadný nákup základných vecí do tohto apartmánu. Hej? To si myslím, že je fakt výhoda. To mám na papieriku. Sorry, som to
Nevadí, ja to poviem znova. Takže je to, myslím, že fajn, že keď budete do apartmánu, tak tam nenájdete nič ani toaleťák. Ale keď tam príjete, nájdete tam vodu, hygienické potreby, takže to vám vieme akože ako nadštandardnú službu určite ponúknuť. Nech sa páči, odostávame si Dobre, takže aby som teda ešte na toto naviazala, tak pre hostí samozrejme, keď sem prídu, mnohí budú tu prvýkrát, možno, že alebo možno nie, ale niektorí naozaj pôjdu aj prvýkrát takto, že pôjdu do súkromia, nebudú sa toho vôbec báť a budú chcieť zažiť proste Egypt mimo hotela, tak samozrejme tým, že ja ich tu budem čakať, keď prídu a ich ubytujeme, tak samozrejme, že im dám nejaké základné info, čo sa týka možno internetu, čo sa týka kartičiek, kde si kúpia internet, kde môžu ísť na nákup, kde sa oplatí. Bude ich tu čakať ten základ, ako povedala Vera, že teda budú mať vodu a také tie hygienické potreby. A tak samozrejme, ako klasicky to býva na hoteloch, hej, v hotelových izbách, takže samozrejme. No a samozrejme to úvodné info ohľadom teda toho tu fungovania a tak ďalej, prepravy, Uberov, taxi a tak ďalej, proste všetky tieto informácie, to sa im samozrejme poskytne. No a plus teda aj ten odvoz a dovoz letiska, takže neprídu vystresovaní, že kto ich čaká, nečaká a tak ďalej, proste prídu priamo na ubytovanie a tak ďalej. No. A potom samozrejme im vieme aj povedať, lebo robíme teda aj sprostredkovávame výlety v Hurghade, takže tým, že už s nimi budeme v takomto kontakte, tak kľudne im vieme potom poradiť, ak budú chcieť ísť niekam aj na výlet a tak ďalej, takže môžu to všetko riešiť cez nás, takže naozaj budete mať takých ako keby zástupcov, aj delegátov, aj všetko v jednej osobe v nás, že budeme vedieť sa o tých ľudí komplexne postarať, doporučiť, kde, ako, čo, pláže a tak ďalej, všetko. Hej, aj výlety vysvetlíme. Plus, keby chceli aj navštíviť nejakých lekárov a tak ďalej, tak čokoľvek budeme im vedieť proste poskytnúť informácie. No, a ešte teda k tej reklame toho vášho apartmánu, že teda kde a ako budeme inzerovať, aby sa ten váš apartmán čo najčastejšie počas toho roka teda prenajal, tak budeme vlastne využívať samozrejme všetky sociálne siete v rámci verejných účtov, mojich účtov, ale aj skupín v rámci Hurghady, Egypta, čo sú facebookové skupiny na prenajmy a tak ďalej, ale hlavne, čo teda budem aj ja zastrešovať a kde teda ten váš apartmán bude ponúkaný, tak je Booking a potom aj Airbnb. Takže tu všade sa budú vlastne tie vaše apartmány prezentovať, no a my sa budeme snažiť teda čo najviac ich obsadiť a aby ste boli aj vy spokojní, aj my spokojní a hlavne aj teda klienti, ktorí prídu do toho vášho apartmánu. Takže pokiaľ by ste sa rozhodli využiť tieto naše služby, tak samozrejme nás neváhajte kontaktovať. Všetky kontaktné údaje zase budú pod týmto videom alebo na našich sociálnych sieťach. No a my sa už len budeme tešiť na stretnutie s vami alebo na ďalšiu spoluprácu. A s vašimi klientami tiež. Majte sa krásne. Pa, pa.